Ahojte, máme tu takýto zdroj, 24V, 40A, má tu aj trimer na nastavenie výstupného napätia od 22V do 28V, prívod je trojfázový, 3x400 až 500V striedavých, 50 Hz. Tu je presný štítok, 960W, 24V, 40A. Tu je uvedené, že pracuje na jednosmerné napätie od 450 do 500V, 2,5A a 2,3. Takto to vyzerá dnu. Tu je nejaký transformátor, samozrejme sa jedná o spínaný zdroj. Len je to také nepraktické, že má ten trojfázový prívod. Keď to máte mať niekde doma v miestnosti a niečo na tom testovať. Ale použijem to v nejakom projekte svojom budúcom asi. Kde budem potrebovať takýto silnejší zdroj. Na výstupe tu má nejaký spínací kontakt. Takže zdroj je to celkom dobrý, až na ten trojfázový prívod. Takže uvidíme, kde ho využijem. Ďakujem všetkým za vašu pozornosť, za vaše odbery a lajky. Ahojte všetci.